Ďakujem pekne, to boli dievčatá, vítam vás. Výborné vás vidia, na pódium, ale teraz budem potrebovať, aby ten pódium sa uvoľnili deti, pretože príkladná dvojica elektrických tanečníkov, robotických tanečníkov, pustie sa tam. Hľadal si biele košele a oni majú, ako sú to majstri kremlíkov, kráčku, poď dole, prosím. Poď dole, aj ty buď taký dobrý bežka za maminou, poď za maminou. Hej. Takže určite veľmi dobre poznáte dvojicu Hybridsku, dnes sme už vás videli, mali tu obrovský úspech a velikánske ovácie. Mňa tak ale zaujímalo, že vy to máte tak náročné, že veľmi ťažké asi za týždeň pripraviť nejaké nové prvky, alebo inak povedané, potom sa to dá, ale už nič iné nemôžete robiť, že? No, za týden je těžké udělat dvě číslo. Nicméně tady tohle číslo, co budeme teď dělat, to první, tak jsme udělali za týden, to znamená týden. Paráda, tak to som rád, keď zvládate aj takéto relatívne stresovejšie situácie. Prosím ťa, kto z vás dvoch je lepší? Nikto. Správne. Chcel som to porovnať a zdá sa mi, že vy ste neuveriteľne vyrovnaní. Ako ste sa hľadali? My jsme tady iba takhle hárali. Len? Áno. Človeče, tak oni sa trochu budete najlepší na svete, že? No to nevím, ale budeme sa snažiť. Len, sa baví a poďme na to Hybricku a ich 2 body a poprosím vás